Môžeš mu 3. Nie, môžeš mi kradnúť. Môžeš mu 3. Môžem. Môžeš. Nie, chamty. 1, 2. Prečo zrovna to, čo potrebujem? Nemôžeš mi niečo iné ukradnúť? Čaute priatelia, ahojte, zdraví vás Ujo Paťo, vítam vás pri ďalšej časti zo série Offline Games. Dnes mám úžasných hostí, ako úplne že perfektné, kráľovna Elfu, Aňa z hlineného domu, Pavlínka, najúžasnejšia ilustrátorka a ja Evžena poznáte a mňa poznáte takisto. Dnes budeme hrať novinku od Alby, z vydavateľstva Alby a je to Karak 2. My už sme to hrali a musím povedať, že je to celkom zaujímavé. Je to trošku iné ako klasický Karak, ale vychádza to z klasického Karaku. Karak 2 sa líši trošku v tom, že vaša základná doštička, ktorú máte, má hore ešte okienka, kde máte stavby, ktoré si môžete stavať vo vašom meste a máte tu takú vlajočku, to je vaša vlajka slávy. Ostatné veci sa nelíšia, tu máte sloty na zbrane, tu máte sloty na pergameny, akurát namiesto kľúčov tu môžete mať amulety, ktoré vám pridávajú nejaké hodnoty životy, máte také, aké sú. Postavy, no. Ja by som to prirovnal k Warcraftu, lebo je to také viac strategickejšie tým, že vlastne navyše si tu ešte musíte postaviť mesto, ktoré si vylepšujete, a máte aj jednotky, ktorými vlastne bojujete, čiže je to také troška viac strategickejšie, jak taká RTS hra, jak Warcraft alebo podobné veci. V tejto verzii totižto ste vyšli z hradu Karak, ktorý ste dobili, dostali ste sa z jeho ruín von a teraz vidíte obrovskú krajinu, prázdnu, pustú, spustošenú a vy ste sa rozhodli, že si tam postavíte mesto, môžete si mesto stavať, ale samozrejme, až keď budete mať na to suroviny. To znamená, že je to aj trošku také ako keby Katan. Katan sme hrali my všetci a takisto sú tam dieliky, na ktorých je nejaký znak, tu je napríklad drevo, takže keď ste tam v rámci nejakej akcie si môžete zobrať drevo, tie suroviny zbierate a keď máte postavené mesto, môžete si už stavať budovy v ňom. Máte tu potom nejaké zdroje surovín, máte tu kocky armád, môžete tam mať lukostrelcov, mágov a klasických rytierov. Máte tu kocky, každá postava má nejakú svoju vlastnosť, ktorú poznáte a niektoré majú ešte ako keby svojich pomocníkov a tie majú extra kocky. Vaša kocka bojová je táto, taká tá najväčšia hranatá. Začínate všetci, ako som vravel, na hrade Karak a máte k dispozícii jeden voľný pohyb, to znamená, že môžete sa pohnúť, to je voľné, a potom máte dve akcie zatiaľ na začiatku. Prvá akcia je zber surovín, čiže ja si zoberiem jednu surovinu, ktorá tam je, a to je drevo, dáte si ju k sebe. A mám ešte druhú akciu. Nemôžete dvakrát zbierať na tom istom mieste suroviny, čiže ja teraz môžem urobiť to, že si zoberiem dielik jednotkový zatiaľ, otočím si ho a priložím si ho hoci kde k sebe, ale tak, aby som sa naň dostal. Takže ja ho dám sem, posuniem sa a vykonám druhú akciu, ktorá je rovnako... Dôležitá vec, ako náhle otočíte dielik krajiny, vyťahujete si známe príšery. Pozerám, že pochoduješ rovno. Skoro som to pretoto. A je tam dvojková príšera a vy s ňou musíte bojovať. Boj prebieha jednoducho, je to dvojková príšera, musíte hodiť 2 a viac. Keď hodíte menej, príšeru ste neporazili, posuniete sa naspäť. Ako náhle tam nie je smrtka a neprichádzate o nič, ako náhle tam smrtka, ubráte si život. Takže ja som dal smrtku a jeden hod, teda jeden úder, takže je to dvojková príšera, nič som jej neubral, čiže ja sa vraciam naspäť, ale uberám si aj jeden život. Tým pádom môj ťah končí a ide Andrejka. Tak ma posunú tam k Paťovi. No. Bereš drevo? Kde je tu? Áno. Drevo. Zbierať suroviny môžete, aj keď stojíte všetci na jednom políčku, to nehrá žiadnu rolu. Mám dvojtu. Aha, GG. Na niektorých sú ako keby je viac surovín, ktoré môžete zbierať. V tomto prípade je to jedno drevo a jedno prasiatko. A štvorková príšera. No ale to nemusím s ním ani bojovať, čak štvorkovú. No tak musíš, lebo ti neubere možno život. Bojovať s ňou musíte vždy. No, teda pokiaľ nemáte vlastnosť. Takže nič sa iba sa nič nestalo a ideš ty. Tak si môžeš posunúť a môžeš mi dať drevo.
Tak tu je strom, tak šalátový list. Ja si zoberiem dve tieto, pretože mám špeciálnu schopnosť, že si môžem zobrať dve a vybrať si. A obidve sú rovnaké. Takže dám asi rovno možno sem hore. Kľudne, potom môžeme posunúť. A toto vrátim hore. Bez toho by som ukázala ostatným. Takže my vieme, aká tam je, lebo keď sú dve rovnaké. Mám trakovú. A idem útočiť. Super. Je tam len lepka, takže Pavli si uberá jeden život. A boj s príšerou končí vaše kolo. To znamená, vždy sa rozhodnite najprv dopredu, urobte akcie zbieracie a až potom bojujte, lebo ako náhle pôjdete hneď bojovať, tak ostatné akcie vám prepadajú. Dobre, čiže ja mám teda tú schopnosť, že môžem jeden dielik raz za ťah otočiť, hoci kam ho priložiť a... tak to by som napríklad mohol. Keby vás chcem, tak vlastne môžem takto vás zablokovať. Takže Evženová vlastnosť je tá, že môže vybrať v rámci jednej akcie dielik a dať ho hoci kde a zároveň ho môže aj blokovať, pretože sú tam prepadliny a môže zablokovať tú cestu a dá tam nejakú príšeru. Takže 2, takže nič a ty končí môj ťah, ideš ty, no. No, ja sa môžem hýbať, ale momentálne sa nechcem hýbať, čiže pohyb preskakujem. Budem v rámci prvej akcie zbierať suroviny, čiže opäť si berem jedno drevo, to je moja prvá akcia a druhú akciu môžem využiť na boj. Bojovať môžem s touto nie, pretože tam je prepadlisko, tade sa nedostanem, ale môžem bojovať s touto alebo s touto príšerou. Dvojková mi je bližšie, pretože nemáme ešte žiadne vybavenie, tak skúsime druhý. Dvojková, zabíjam, posúvam sa tam a berem si 3 náhodné suroviny. Ale moja postava má ešte tú vlastnosť, že keď porazím príšeru, môžem zároveň aj si zobrať surovinu, aká tam je. Čiže berem si jednu surovinu a 3 rôzne. Aké chceš, tak si z každej zober jedno. Zoberiem si takto. takto. Máš veľa stromov, tak si zober. Zoberiem si takto a takto. Dobre, takže ja si berem jeden strom, tam kde Aha, toto sa ešte odhadzuje, pardon. Keďže som to už použil. Posun ma prosím ťa tam, kde si ty. Tam si berem, čo je tam strom? Strom. Strom. A to už máš druhú akciu. To je druhá Dobre, akcia. ale ja mám 3 akcie. Nemáš. Nemám? Ne, Počkaj. ty musíš mať ten amulet. To si mala vďaka Amulet. tomu Ja som mala ten No, amulet. čiže konec. Andrika mala včera amulet a mala 3 Dobre, akcie. a čiže ja nebudem bojovať teraz, že to No, mi už ne. končí. Nie, hej? nemáš, To mi- Konec, Dobre. ideš ty. Môžete tú príšeru asi posunúť na ten Na diel. stred, no. Tak nemôžete podať jeden strom, to bude prvá akcia na vyťaženie. Nech sa páči. Ďakujem. A potom si zoberiem zase 2 dieliky a vyberiem si taký, ktorý mi vyhovuje. A zase mám tie isté. Takže to Kto to dávam miešal? sem. A miešal som tu ale naozaj. A príšeru si vyberiem, prosím, Recuško. Dobre, potrebujem Vlastne. Hej. No pre teba je o jedno Aha. menší, Lebo lebo ide. máš tú Vyhrala schopnosť. som. Čiže pre teba bol iba jednotkový. Áno, to no. isté, čo Paťo. Hej, čiže Áno. si bereš 3 3 raz. rôzne no. suroviny, čiže mi Korekt. môžete dať... Vyber si. OK. Tak toto bude asi najlepšie, že si každý vyberie sám. To čo sú len lesy? To čo je? Však hovorím, že kto to mieša. Nechceš dať k sebe tie priepasti dve? Akože takto myslíš? K sebe. Že Mimo. priepas k priepasti, tak. Je No, takto. tak, že Je by k to sebe, bolo- ako nie k sebe, ale No, k k sebe. okay. Aby Dobre. dvojčkovali. A- A nezabudni, že tvoja úžasná vlastnosť viem, je tá, ja že viem. môžete v rámci pohybu Isté. preskočiť až 3 Ne, ty políčka. musíš ísť iba v rovine 3. V rovine môžem ísť. Keby... No, v rovine, veď, No, ale no, ale priamke. kde pôjdem? v priamke, vieš? no. Ale No, nesmie tam čiže- byť žiadna príšera, ktorá by vás zastavila. Jednotková. Oho, No dávaj. Dve lepky. Aj, no. Aj si Stalo sa uberáš, to, aj že podáš. ho jednotkou zabila, ale si musí ubrať aj jeden život. Nech sa páči. A meč. Ježiš, aký mečik. Meč vám pridáva 1 do súbojov. A
A zase mám dve rovnaké. Pavlinka to možno Si pekne pekne hodila chytila. teba, ale ty si to hodila tak to šikma. Mám jednotkovú príšeru a ja ju automaticky porážam, pretože moja postava poráža minus, jak to je? Moja postava automaticky poráža jednotkové máš príšery. plus Áno. 1 k sile v podstate. Keď je jednotková príšera, jej postava ju automaticky poráža bez toho, aby musela hádzať kockou. A dostávam meč, ktorý môžem používať opakovane pri bojoch. Tak. No, tu berem prasa. Teraz jedno preskúmávam. Tak to dávam tam príšeru. To len preskúmam, čiže s tým ešte bojovať nejdem. Hej, to je tá moja vlastnosť. Hej. Dobre, a teraz druhé idem bojovať, čiže to odhalujem. Tu zablokuješ celé to. Čakaj. Takto. A toto bude dobrá, táto. To je pán Karaku. No, A to by si ty to dáš, ty to môžeš dať, hej. Tu máš 3. Aha, jedna, pekne. Dobre. porazil Štyri jej som. dal Mám hneď. prvú runu, toto sú To vlastne sú tie runy, ktoré sa zbierajú a to sú vlastne ako poklady z minulého Karaku a kto ich má najviac vyhráva, Presne samozrejme. tak, pretože táto hra končí až vtedy, keď sa porazí temný generál, vtedy hra končí, ale vyhráva ten, čo má najviac týchto rún. A on je tam chudák zložený, ten generál. A idem ja, Tam hej? leží, no. Dobre, tak ja idem takto. Využívam pohyb, využívam akciu ťažba a druhá akcia je boj na tú trojkovú. Aha, dobre. Stalo sa to, že som hodil 2 lebky, vtedy prichádza mor a bieda. Mor a bieda sa najprv ja si uberiem 2 životy a mor a bieda sa dáva na mesto nejakého hráča. Momentálne žiaden hráč ešte nemá mesto, čiže sa nedáva, ale keby bolo mesto, tak ten hráč, ktorý dostane mor a biedu, príde o jednu Nemôžeš si o jednu surovinu, ale z každého druhu. Čiže keď má 3 rôzne suroviny, tak každého príde o jednu. A zároveň nemôže v tom meste si budovať jednotky. Stavať môže, ale nesmie si kupovať jednotky. Verbovať jednotky. Ale ty máš jeden pohyb. No, a potom Druhý pohyb. druhý pohyb je ťah. Aha, tu už a ťažíš, pardon, áno. Staviam mesto. Stavia mesto. Ty môžeš aj vyťažiť najprv v rámci jednej akcie a v rámci druhej akcie môžeš postaviť mesto. Tak mi môžete dať stromček, alebo nemusíte. Dám jeden stromček do banky a to sa vyneguje. Čiže jedna akcia by bola, že si Pavli zobere a druhá akcia, že stavia, ale tam dáva 2 stromy, že dá len jeden. Paradička. A tým, že som si tam postavila Teraz. mesto, tak tam už nemôžem ťažiť. Teraz, už keď je postavené mesto, hoci ktorý hráč stade môže prechádzať, ale nemôže na cudzom meste si stavať vlastné stavby. Pavli ako jediná si môže začať stavať už stavby. Na to potrebujete materiály, ktoré práve zbierame. Dobre, už má aj Jakub mesto. Môžeš ísť. Už môžeš hádzať dve a Ja som si môžeš prvé dávať vyťahol, mor. vyťažil. Áno, ležím niekde na A okolo, vieš. ja tuším. urobím to, že tiež si vyťažím a to je moja prvá akcia, ale urobím to, že tiež si staviam a odovzdám teda len jeden. To je moja druhá akcia. Mám postavený domeček. A ide Andrejka. Ja si nestaviam. Ja si zoberiem teda prasa a ide tuto. A zase, aha, to sú, že to je dvojité. Keď preskúmam, to môžem priložiť kamkoľvek. Ale dám to sem hore. My sa neposúvame tieto repky. No inak ja som na Ja štvorke. som na dvojku, ja Aha, som dvojkovú no to maximálne. je veľmi dôležitá vec, Áno. na ktorú sme zabudli. Mechanika. Tieto Bočná, červené áno. vlajočky, ktoré tam sú, slúžia na to, že vy keď zabijete príšeru, o tom som už rozprával, a má nejakú hodnotu, tak vy si tú vlajku posuniete na to číslo, čo tu je. Čiže Jakub, keď zabil štvorkovú, dal si to na štvorkovú, Pavli to má na dvojkovej. To určuje to, koľko vy môžete mať naverbovaných armád. To sú tieto kocečky, ktoré sú tu, ale ešte nemá postavené tie budovy, takže nemôže. Dobre, to sa ráta. 3. Takže som ho zabil, stojím tam. A mečos. Meč. Dobre, ja idem teraz toto. Som v meste, takže využijem
to, že kúpim si za 2 prasiatka jednu tehlu a jedno drevo, si postavím budovu stajne a stajne vám pridávajú jednu akciu navyše. To znamená, ako náhle som to postavil, instantne mám teraz ďalšiu akciu, čiže môžem použiť teraz 2 akcie. Jedna z nich je Jedna z akcií je liečenie, pretože tu sa môžete liečiť iba v hrade Karak, kde je srdiečko, tam si môžete zrušiť aj mór a všetky tieto veci, alebo v rámci jednej akcie. A liečite si vždy o 2. Za jednu akciu sa o 2 vyliečite. Ja teraz využijem 3. akciu a idem bojovať ešte s týmto jedným, pretože som hodil. Ja to nehodím asi nikdy, takže si môžem akurát tak maximálne ubrať život. Tieto trojkové príšery totiž to majú v sebe náhrdelníky, ktoré sú veľmi zaujímavé, pretože vám pridávajú rôzne staty. Ideš, Andrejka? Ale ja asi neporazím žiadnu príšeru, proste som slabý nejaký kus. Na to, že som rytier na veľkom krásnom medveďovi, tak som zatiaľ nepredvedol žiaden boj. Paťo, ty si asi tiež tú repku posuň. Nie, ja som nikoho nezabil. Ja zabil som pergamen. Jednotkový, nie? Jednotkový, aha. OK. A teraz idem sem a tu si postavím mesto. Takto. Jedna akcia ťažím a druhá potom môžem ísť do mesta a stavať, hej? Dobre, tak jedna akcia ťažím prasa, prosím. A druhá akcia idem do mesta, aby som si mohla postaviť tú stodolu, že môžem mať 3 akcie. Áno. A zároveň budeš mať 3. 2 prasatá, strom a kameň. 2 prasatá, strom a kameň. A idem sem, ťažím jeden strom a ešte preskúmávam schopnosťou a to dávam takto. Tak? Áno, oni sa tam nedostanú, budú musieť obchádzať. Ja sa dostanem. Budú musieť obchádzať. Len ja sa nedostanem. Musíš ešte Dobre. Jaký tam je amulet pod Ten týmto? dobrý, ten čo ti dá navyše súrovinu. Čiže ten chceme. No ideš. Potrebujem tehly. Tam sú hore jedine. Tehly sú len hentam? Ešte tam dole sú. No iba tu je. Kde je ešte? Ešte tam je na štvorkovom. Tam. Tu, aha. Čiže ja sa potrebujem dostať sem. Prečo my tu nemáme... Čiže využívam jeden pohyb a využívam túto akciu na ťažbu surovín a využívam druhú akciu na ťažbu ďalšej suroviny a využívam tretiu akciu na stavbu teleportu. To nebolo ešte. Nie, 3. Podľa mňa... Pohyb sa neráta ako akcia. Ja by som to brala. Akcia, ťažba, druhá akcia ťažba a tretia akcia stavanie. Trošku metúce, ale takto je to podľa pravidiel. Vy máte jeden voľný pohyb, ale všetko ostatné je v rámci akcií. Čiže presunul som sa sem, akciu som vykonal, tu som vykonal druhú akciu a tu som vykonal tretiu akciu. V podstate hýbeš za účelom akcie a keď sa hýbeš voľne, tak to máš len raz. Áno, presne tak. Trošku zvláštne, ale v podstate funkčné. Idem stavať teraz takéto zrkadlo a je to magický portál, ktorý vám umožní z mesta sa teleportovať kamkoľvek chcete na jedno políčko, alebo z hociktorého políčka do mesta, ale iba raz za vaše kolo. Vyhadzujem dve tehly a 2 dreva. Ja môžem len jedno si nakúpiť v tom meste, keď som... Nie. V meste môžete stavať v rámci jednej akcie všetky budovy, keď na ne máte suroviny. A keď mám toto, čiže ja môžem mať len... Jednu kocku. Len jedno. Buď toto, Vojsko? alebo toto. Nie, to je iba... Nie, ty môžeš mať budov všetky.
Keď si kupuješ kocky, vtedy to keď si musíš kupuješ pozerať. už tie jednotky, tak vtedy môžeš No mať... tak som, akože, že zoberiem si... Budovy počkaj, toto sú tie- si môžete postaviť koľko len chcete, aké chcete, ale rekrutovať jednotky môžete len toľko, koľko je hodnota vašej slávy. Ale keď postavíte budovu kasárni, v rámci tej jednej akcie môžete aj naverbovať, koľko jednotiek chcete, keď máte na ne produkty a slávu. Dobre, Množstvo slávy. čiže kupujem si, staviam si toto. Andrejka si postavila kasárne rytierov a v rámci toho Jedno si môže hneď aj naverbovať, ale len jedného, lebo má len jednotkovú slávu. Dobre, Čo jej ale pridáva jednu kocku bojovú navyše. dobre. A teraz toto bola jedna akcia. To je stále jedna akcia. Dobre, Hej. a druhú akciu môžem ísť na toho štvorkového? Áno. Čiže budem hádzať Áno. zo všetkých. Andrejka teraz už hádže s 2 kockami, jednu svoju a jednu armádu. Dostala mor. A teraz sa stalo to, že Andrejka dostala, jej jednotka prežila, dokonca dala jeden zásah, takže tá jej zostáva, ale ona sama dostala dva A teraz zásahy. som omdlela? Či čo A sa mi teraz stalo? sa stalo to. Teraz sa stali niekoľko vecí naraz. V prvom rade Andrejka omdlela, v tejto hre sa nezomiera, ale omdliete. To znamená, že v ďalšom ťahu si pridáte 3 životy, váš ťah končí a ide ďalší a až potom vy môžete pokračovať ďalej. Takže ako keby jedno kolo stratíte a zároveň Andrejka dáva na kohokoľvek mesto, na ktoré sa rozhodne, mor a biedu. Na Jakuba. Na Jakuba. Čiže Jakub dostáva mor a biedu. Jakub teraz musí. Dávno to mala rozmyslené, komu to dá. Jakub teraz to bolo musí také spontánne. z každej suroviny, ktorú má, jednu vyhodiť do banku. Čiže on má 3 rôzne suroviny, takže z každého jednu musí vyhodiť. Chcela si ty vyhadzovať? A nemôže rekrutovať jednotky. Tohoto sa zbavíte iba vtedy, keď niekto hodí Môže ďalšie byť. 2 kocky, 2 lebky a dá tú kliatbu niekde preč, alebo prídete do mesta a zbavíte sa nie kliatby, ale moru a biedy. To sa dá iba v tom hrade Kara, kde je to srdiečko. A tretie akcie útočím na toho trojkového. Aj Áno. keď si nemyslím, že ho porazím, ale vyskúšame. Treba vyskúšať, však ty Tak už máš máš- plus 1 a on má minus 1, Hej. čiže on je No. dvojkový. Aha, čiže pre mňa je Máš vlastne dvojkového. pre mňa je No. dvojkový. No, pre teba je dvojkový s tým, že si hodila 4, 3 čiže... plus 1 meč plus tvoja vlastnosť ho zabíjaš a To ti dáva 2 dostávaš... slávy. Dostávam amulet, ktorý mi pridáva plus 2 slávy, čiže mám 4. 5, Áno. lebo ona bola trojková, čiže máš 5. Áno. Si zabila trojkovú príšeru. hej. Keby zabila 5-kovú príšeru, amulet jej znovu pridá plus 2, čiže už by mala 7. Môže 7 jednotiek rekrutovať. Ale ako náhle sa zbavíte toho náhrdelníku, že ho vyhodíte alebo vymeníte za iný, tak sa vám to vráti do normálu. A sa aj nedo... 3. Životy nie? Nie. No ale hen tam som bol. Jakub, ale áno, doberám si Jakub ho. si všetky životy, hej. Porazil som ho, lebo mám 3 a Ty si bral mi som zobral si. ten môj. A tento je ktorý amulet? To nechcem, ja som ho zobral iba preto, že... Tam... Zatiaľ ho bude mať proste náš A nevieš ani čo robí? No viem, že keď hodíš 2 lepky, na teba neplatia. Aha, čiže Jakub má amulet 2 lebky, ktoré keď zabije, tak na neho neplatia. Keď hodíš 2 lepky, tak na teba neplatia. Ale ja chcem ten druhý, čiže... No dobre, no a na ten druhý idem ja. Ja sa teleportujem na toto políčko a idem s ním rovno bojovať. Na 2 lepky hodíš, aha. Nehodím 2 lebky. Hodím 3. Porážam ho. To si mu uvoľnil cestu, počúvaj. A on sa teleportuje, on mohol aj tak. Môžem ti ho vymeniť za ten druhý. To máš Tento- aký? Ten čo robí? Tento robí to, že vám pridáva z každého teda vám pridáva plus jednu surovinu navyše. Ono to zase nie je až také, že by to bolo nejak extra dobré. Povedzme si úprimne. Jakže ne, však jasné, že... Však to Keď je dojdú dobré. kocky, tak Takže už to je- máš smolu. No, Jasné, že to je dobré. Dobre, no, tak ja si ho zatiaľ dám. Ja som porazil, že čiže ja som tým pádom zatiaľ dám pozor. nejaké sklamaný. Potom. Berem si jeden a zároveň si berem druhý na základe amuletu. Prvý som ťažil surovinu kvôli tomu, že som tam zabil tú príšeru a môžem tam ťažiť. To je moja vlastnosť. A druhá surovina je tá, že náhrdelník. No, to bola tým pádom môj ťah končí, lebo som bojoval. Á, Ide by si Andrejka ešte a bola to trojková príšera. To znamená, že moja sláva stúpla na 3.
Moja sláva sklesá. A pridávam si koľko? Že 1, 2, 3? 3. No, Áno, ideš. a ideš, Pauli. Ja aj tam sa... Áno, Andrejka. Ja som bola omdleta. Minuli sme už tie jednotkové dieliky a teraz sa budú prikladať dvojkové dieliky. V tých dvojkových dielikoch už môže byť spawn, alebo teda miesto, tá jama pekelná, alebo aká to je, dielik, na ktorom sa objaví temný generál a proti nemu sa bude potom dať bojovať, ktorý ale môže byť zamiešaný kdekoľvek a zároveň, keď sa otočí dvojkový dielik, tak sa vám tam ukážu dve príšery namiesto jednej, ukážu sa dve príšery a vy musíte bojovať a poraziť obidve. Keď ich porazíte, dostávate obidva itemy z nich a plus samozrejme aj slávu. No, čiže hneď prvý je zlý panáčik a Niekedy môže prísť hneď, niekedy príde ja nakoniec. som ho použil ako ten prieskum, čiže to bolo mimo mojej akcie, dám ho sem. Takže díky. On sa sem tak... Je na to taký podstavec, spavne sa tam temný generál, ktorý má 10 život, aj teda život, ktorý musíte dať rovnako alebo prehodiť vašou kockou bojovou. Len to tam naskladaj. To tam nebude A držať. temný generál má okolo seba ešte vojsko. Väčšinou sa dáva toľko, koľko hráčov hrá, toľko sa dáva. Toto je jediná vec, ktorá mi trošku vadí, že ten generál sa nedá úplne dobre uchytiť. Neviem, či to mám len ja. Napíšte do komentáru, že ako to máte vy. Verím, že Albi prinesie plastové figurky, ktoré k tomu budú takéto excelentné. No dobre, ja teraz otáčam tu. Prikladám dielik sem, takto. A ako som vravel, prikladáme tam už dve príšery. Dve príšery. A musíme proti ním bojovať. Čiže mám dve. A je to dvojkový a jednotkový. Dobrá kombinácia. Takže teraz ich súhrnná sila je 3. Takže ja hádžem týmto. Kebyže hodím 3 a 1 meč a vojsko si vyskúšam minúť len jedno. Budeme šetriť na generála. Dobre. Okay. Ale dal si. 1, 2, 3. Dal som ich, ale jeden život si musím ubrať. Trojkoví sú nižšie ako moja výška slávy, takže to je v pohode. A berem si jeden meč a berem si 3 random produkty a potrebujem ešte čo postaviť. Potrebujem ešte toto, čiže berem si 1, 2 a 3 na mágov a ide Andrejka. A samozrejme sa tam postavím a berem si ešte jedno drevo, lebo je to moja vlastnosť. A berem si ešte jeden produkt, lebo to je môj náhrdelník. Hanty, všetko pobereš. Megaloman. A ideš. A ubral som si život. Ide Andrejka. Andrejka si postavila už teraz aj mágov a môže verbovať mágov. To sú šedé kocky. Teraz si môžeš nakúpiť ďalších, no. Môžeš si do 5 dokúpiť ešte 3 jednotky si môžeš. No. Ešte si dve môžeš... si dokúpiť. Dve si no dokúpiš, máme len dobre. dve tieto tehličky. Tak ale môžeš si lukostrelcov kúpiť. Ešte. 1, Máš len jedného. 2. A za zelené si môžeš ešte lukostrelcov. No, presne. jedného. No máš, Počkaj, ale môže pozor, mať máš len 1, 5. 2, 3, 4. No. Titán sa neráta. To sa neráta. Čiže Andrejka ide len našla jedného. aj náhrdelník Titána a to je, že vám pridáva ako keby pomocníka golema, ktorý má jednu kocku a on nezomiera, čiže a ani sa nezarátava do jednotiek, ktoré môžete mať v rámci slávy. Ja som skončila. Ideš. Tým pádom. Idem ja. Ty môžeš tiež ešte jednotky. Ja si dokupujem tiež posledného mága. A to dávam 3 prasatá a 3 tehly. To bol prvá akcia. A keďže si chcem kúpiť aj toho maga, tak utekaj ťažiť kameň. Tým pádom čo druhá To je jeden akcia pohyb a tretia. A tam ťažím prasa a kameň. No, takto. Toto bol voľný pohyb, čiže toto máš ešte dve. Toto je voľný pohyb, Dobre. toto je akcia. Čiže bereš kameň prasa a môžeš sa ešte posunúť vedľa a ďalší kameň a ďalšie prasa. A posúvam sa aj sem a vlastne to isté ťažím. Áno, kameň a prasa. Keď sa minú suroviny, máte smolu, už nemôžete ďalej ťažiť a keď sa minú kocky jednotiek,
tak tiež už si ich nemôžete dokupovať, lebo žiadne nie sú. Musíte počkať, až nejaké zomrú a môžete si ich dokúpiť znovu. Raz. A tretiu akciu sa portujem do mesta, kde to sa vlastne nemôžem už stavať. Aha, nie, ja som blbec, veď ja mám pendant, čiže tuto ťažím jedno prasa ešte a tuto ťažím ešte jedno prasa. Na to nesmiem zabúdať. Keď sa má minus surovín, tak máte smolu. Nezabudnite, že môžete mu kradnúť tie suroviny, lebo máte... Zabudnite, že mi môžete kradnúť akékoľvek suroviny. Hanty, choď, ideš. Nič sa nebude kradnúť. Voľnú surovinu môžeš zobrať. Ale vy máte najviac rún. Aké rúny, čo to je? A ty máš najviac surovín. No, a to sú moje suroviny. Dobre, tak ja idem sem, drevo a prasa si zoberiem. A zoberiem si toto. Musíme poraziť nejakú veľkú, nech máme veľa slávy. A umrel papa 1, 2, 3, 4. No, môžeš, ale musíš to vyhodiť. Vyhoď to. Táto jednotka má na sebe lebku, čiže jej zomrela. Ja nie, ona zomrela, nie, ja som nezomrela. Dobre. Jednotka tvoja. Vyhoď toho panáčka. No, hej, tie dva si môžeš zobrať, rovno Paťovi ukradnúť 3 suroviny. Nemôžeš, nie 3. Prečo má 3 spely, tak ešte aj ten druhý zober. Môžeš mu 3 Nie, môžeš mi kradnúť. Môžeš mu 3 suroviny. Môžem. Môžeš. Nie, chamty. 1, 2. Prečo zrovna to, čo potrebujem? Nemôžeš mi niečo iné ukradnúť? A 3. Srdce. No a všetky 3 vyhoď teraz. Zo všetkého som ti niečo ukradla. Aby ti nebolo ľúto, že niečo máš menej. Môžeš ísť. Vôbec nebolo ľúto, že som mal niečoho... Teraz mi je ľúto, že mám niečoho menej. No. Ale nemal si byť taký hamty. Nebol som hamty. To som bol presne vyrátané všetko. Teraz mi... Môžeš ešte zabiť nejakú veľkú, nech máš. Prvý pohyb, ťažím prasa a kameň. Neťažíš mrasa a kremeň. Ja počkaj, a Krasa si a o 2 si prameň. posúvam, že? Keď som, či okolo... Nie, si mala 4-kovú. Oni 4-kovi boli iba dokopy. Ja, čiže, aha, neposúvam. Druhý pohyb mám zase prasa. Dobre, pokúsila som sa, no. A tretí pohyb je, že si... Ja, tak som sa mala zamerať na niekoho iného. Že si berem toto a vyberám si, ktoré by som chcela a dávam tam toto. Tým pádom zostalo toto posledné a vyberám 2 príšery. Koľko tam? 2 sú tam? Teda je to tak, že... Je to vyrátané, presne. Vyrátané? Mám tam jednotkovú a 6-kovú. Jednotkovú ja automaticky porážam s mojou Ale špeciálnou to sa schopnosťou. naraz ich bojuješ s nimi. Ale porážajú. Aha. Automaticky to porážam. Automaticky tá Čiže vlastnosť teraz funguje tak, bojujem že proti keď je šestke. jednotková, bez toho, aby okamžite ju poráža. Dobre, Ty máš 3. potrebujem hodiť 3, pretože moje zbrane majú dokopy 3, takže na kocke potrebujem hodiť 3, aby som mala 6 a porazila ho tým pádom. Takže hádžem s touto a dám pre istotu aj túto, aby som to porazila. Aby som mala istotku, hej. OK. Pekné. Mám 3 plus 3 je 6, tým pádom ho porážam, uberáš si ale ja si život. uberám jeden život. No, takže teraz môže mať najviac jednotiek, no. Čiže teraz môžeš stavať všetky a ísť útočiť na... A ešte má aj najviac 2, 4, 5. Paula má teraz 5 rún, Jakub má 2 rúny, ja mám 2 rúny, Andrejka má 2 rúny. No, ja som si tiež neposunula, som šestkovú. No. Tak si ju daj. Aha, zabúdate si Šestkovú posúvať. a ešte Zabudáme plus si 2. posúvať. Takže máš No. 7, tak? No ale to si musíte sledovať. A na začiatku sme ale všetci zabudli. No, No to je pravda. no. Musíte si to sledovať. Nevadí. Odačam poslednú. Aha, tu je 3 prasie. Trojprasie, nie sú Trojprasie. traja králi. A tu je... Aha, a Jakub tam má devinového. 6 Čo? a 3. Ale je tam aj amulet. Runa a Tak to bolo. Toto na mňa neplatilo, mám amulet. Jakub má amulet, našťastie. To je 2, čo? To je nič? 4, 5, 6, 7, že by si obetovala 2 pergameny oba. 5, 6. Ale to by som nezabil, keď je devinová. Je Jak by devina. som porazil. Aha, ja som myslela, že šestkovú iba zabíja. Dobre, čiže to je Lebo sme nič. sa tu A... Daj si to na seba, tým pádom to nebude mať nikto. Ale Ale na mňa neplatí, že ja Áno. to dávam Paťovi. A tým pádom Díky. z každej suroviny jednu zoberiem. No. A on nemôže stavať jednotky a ide. Asi Ale ja neťahu. môžem urobiť to, že ja... Idem ja už? Áno. Alebo si bojoval?
ja sa pohybom dostanem do svojho krásneho mestečka a keďže som veľmi, veľmi, veľmi nahnevaný, kúpim si 2 jednotky. Nemôžeš si kúpovať jednotky, keď máš mor. Keď máš mor. Ty si akože Teraz vlastné pravidlá. Teraz som mu to povedal. Akože, Nemôžete chápeš? zabúdať. Dobre, ale Nezabúdajte, možno nezabúdajte. som chcel, či Čo to ideš teda neprejde. urobiť? Ja sa Skúšaš? portujem sem a idem bojovať. Dovi! Good luck. Aha, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5, 6, 7, 8. A to je smrti, čiže si dávaj 2 životy dole. A jedno ti chýba. Ale ja môžem prehadzovať. Ale to môžem prehadzovať. Len jedno. tie. Tak si prehode, možno hodíš dvojkového toho. Všetky môžeš? Všetky? Všetky. Iba jednu nie? Nie, Všetky. môžem, No, všetky tu má. musím. Ale len bojové, nie No. moju, ale A len ja, bojové. ja môžem prehádzať. Na svoju, no. Zabúdaš. Zabil si si no. 2 jednotky. No. Dobre, tak nevyšlo. Zhoršiu Dobre, situáciu. takže uberám si 2 životíky a teraz ale vraciam sa na najbližšie nejaké políčko, tuto. A môžeš dať mor niekomu inému A okrem môžem mňa. dať moridlo, okrem No, teba. mám aj, bohužiaľ. Ale tebe funguje len na 2 smrtie, nie? A ešte Aj na mor. toto? No. Nevymýšľaj si, ja si pozriem pravidlá. Si ich potom kľudne prečítaj. Nemáme. Čiže Teleport toto bol bola jedna akcia. Máš ešte Nákup. voľný pohyb. Nákup bol druhá. Nákup bola druhá akcia. Čiže máš ešte jednu akciu s pohybom. Čiže ešte môžem ísť na ňo. Ešte sa môžeš Áno. pohnúť a Môžeš ísť na zaútočiť. ňo, no. Čiže môžem sa sem pohnúť. To je voľný Áno. pohyb. A tuto, že akože... Áno. A tam máš akciu, ideš na ňo útočiť. No. Hej. Idem A zo teraz pozor. všetkých. Musíš hodiť 14. Temný generál má 10 a keďže sme 4, má 4 jednotkové oddiely, ktoré ho chránia, čiže má dokopy 14 bodov. Andrejka musí hodiť 14. Alebo minimálne 10, aby si zabila aspoň jedného toho. Alebo, presne ako vraví Jakub, keď hodí viac ako 10, môže jednu jednotku odobrať. Tým pádom Tak budeme uvidíme, ako však je to hra. No, čiže 2 smrti. Prehod si svoju, máš schopnosť, prehod si svoju. Dobre. To isté, Ale to dobre. sa nekotovalo, to prehod ešte raz. Ešte raz. No, to už je lepšie. Trochu lepšie. No, a teraz Čiže počítaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9. 10. 10. Takže mu dávaš aspoň jedného panáka dole. 10. Čiže Čiže môžeš mu jedného... od týchto prichádza. Tam, kde sú lepky, od tých prichádzaš, ty si A- jedno odobrala a môžeš mu Jednému zrušiť daj preč, no. A jedného. stojím stále tam? Či Nie, Nie, vedľa. vracia sa o poličkovom. Čiže- Čiže Tam má troch. temný generál má momentálne silu už len 13. No a ideš ty. Ale ako hod to bol dobrý, to uznávam. Ja Dobre, som ja nákup pôjdem čo najviac. pomaly tiež k nemu, ale ešte si naverbujem vojakov. Ty môžeš ísť do mesta Čiže najprv. pôjdem jedna. To je voľný pohyb. No, tam asi rovno si Ale- naťažím, či nebudem už? Ja by som zbytočne išiel Dobre, sem. Dobre, 1, 2 v rámci druhého... Nie. Áno. Tak ešte raz. Voľný pohyb. Áno. 1. Áno, Áno. A v rámci nakupuješ. prvého Čiže ťahu tri nakupujem kocky, 3 ešte sivé som kocky. OK. Ty si môžeš nakúpiť všetko. Čiže 3 mágov. Ona si už všetko môže nakúpiť. To je 6. Aj lukostrelcov ďalších 3. Áno. A To je Strelci 9. sú zelení? A ešte jednu červenú. Koľko? Treja? 3 zelené. To je 9. A ešte jednu červenú môžeš. A ešte jednu červenú. môžeš. Jednu. 1, 2. Áno, a môžeš A sa teraz na šupu. teleportovať sa môžeš na Na ňo. generála. No, Dobre, a teraz sa teda teleportujem na panáka. Áno. A útočím. no a 13. Áno. A to je 13. A Dobre, naše najprv prvé- hodím s týmto, pretože sa s tým veľmi zle Veľa hádže. rúbe, 3. 3. Teraz hodím s nejakými. Čo? Všetko dvojkové, OK. akože kritikály. No. 2, 4, 6, 8. Toto je spolu 11. No hoď všetky, hoď naraz. Hoď naraz. A máš to, Nech tam máš umrú, sú tam obete, nech je to zaujímavé. No. Umreli 4 a tí to dali zase A 2. To je 5. 11, to to je nie je tvoja? 13, 12, to je 13, 14, 15, A ešte má 16, 17, 18 a 19, keby použijem toto. Čiže Paula zabila temného generála a teraz Dobre. hra končí. Temného generála si berie ona. Za temného generála má 4,5 runy. To znamená, teraz si všetci spočítajú, kto má koľko rún. Ten, čo má najviac rún, vyhráva.
Andrejka má 1 runu. Dve. Ja mám Mám 2 runy. Pardon, to je dvojita. Paťo! 2 runy má Humpty, Andrejka. Humpty. Ja mám 2 runy. Jakub má 2 runy. Pavla má 9 Pavli dokopy. má 9 rún. 9,5. Takže porazila temného generála a vyhrala túto hru. Gratulujeme. Aké máte dojmy z Karaku 2? Keďže my hrávame Karak jednotku veľmi často, naozaj že veľmi často, keď sme spolu, tak ju hrávame ako jednu z primárnych hier. Čo si myslíte o Karaku 2? Ak má niekto rád, že jednoducho z jednotky, tak tuto bude podľa mňa troška sklamaný, lebo ako vravím, je to viacej strategickejšie, musíš pri tom viacej rozmýšľať, je to taká už dospeláckejšia verzia hry a úprimne mne sa viacej páči ten koncept toho preskúmavania toho podzemia a útočenia na príšer a keby stavali viac na tej jednotke a vylepšili tam možno, že rozličné trocha príšery s viacej typom lootu a takýchto vecí, tak by to bolo pre mňa lepšie, za mňa teda osobnejšie. Ešte teda dáme slovo dievčatám. Áno, páči sa. Páči sa? Aňa z Hlineného domu skonštatovala, že sa jej páči. A Pavli? Áno, páči sa mi. Páči sa im. Dobre, chyba je tam taká trošku viacej miernej zložitosti a možno viacej tých jednotiek. Ja verím, že bude rozšírenie, kde bude kopec ďalších dielíkov, lebo toto je málo, to je nič, to je proste hrozne málo dielíkov na to, aby ste mohli vybudovať obrovské mesto. A ešte by som chcel vytknúť, keď už to takto hodnotíme, že tie dieliky sú rovnaké. To mi vadí. Že nejsú napríklad aj v Carcassonne alebo v niečom, že keď už mám dieliky krajiny, tak každý mohol byť unikátny. Není ich tu tak veľa a myslím si, že troška niečo obmeniť, pridať niekde, ja neviem, jazierko, vodopád, rieku, by sa akože áno, sú tu niekde, ale aj tak sú to tie dieliky stále rovnaké. A zároveň si viem predstaviť možno aj nejaké prvky PvP, čo by mohli byť zaujímavé, také že prídete na mesto niečo, no? A tak ďalej, ale nebudeme radiť tvorcom hier. Priatelia, ďakujem vám, že ste sledovali toto video. Ak sa mi podarí vidieť toto video ešte pred Vianocami, tak vám prajem príjemné sviatky, všetko dobré do nového roku a tak ďalej a verím, že budúci rok to roztočíme tak, ako sa má v rámci Offline Games. Majte sa krásne, ďakujem vám všetkým a díkičko, pa pa.